Ten, ten, ten. Máme veľmi podobný, veľmi podobné mentálne vybavenie, to sa mi páči. Víš, to ťa baví viac ako šach, nechceš prejsť na to? Je, ty sa smeš, že ty si ožil, tam pozri, co budeš hrbiť. Dobre, otupila som, začínam, mám biele, samozrejme, absolútna výhoda. Takže ty si sadneš sem chrbtom. Pán Gažík, my si sadáme. Dobre, super. Milionárska hudba, čiže ja potiahnem a stlačím. Áno, stlačím. A vy poviete mladému mužovi, čo sa stalo. Tak poďme na to. Ty si ešte zakryl oči, ty vidíš za roh? Mám zakryté. Začíname, môžem. Takto. F4. E5. Možno je to posledný krát v tejto hre. F bere E5. D6. E bere D6. Strelc bere D6. A už sa to zlomilo celé. Ja idem s tým, ja idem, že aha. Jazde C3. Dáma H4 šach. Počkaj, to... No a počkaj, to nie som ja už akože predčasne v keli? Je to ten král, aha, tak ten... A ten celý nemôže takto, že... Čemu to povedzte mu to a on zviem, že čo sa stalo? Aha, že... Pešia G2 na F2. Raj. Teraz poď, ja som majsterka v diagonálnom šachu. Kone F6. Čo by ste vy urobili, pán Gažík? Ja som... Dáme tohto? D3. Kone G4. Tak idem s ňou ešte trošku. Dáma D2. Dáma F2 šach. Zase? Král D1. Rošada. Čo už je šachmači? Čo sa deje? Ona je tu, ale tak čo s ňou teraz? No tak idem... Toto nebudeš ti čakať. Povedem, D4. Som aj urobila taký nečakaj. Beža E8. Ježiš, to je hrozne, ma to nebaví. To je... Jazdec E4. Beža bere E4. Presne to som chcela. Lebo ja teraz urobím, že... Beža B1. Kôň E3 šach. Už je šachmat? Nie. No už je šachmat, veď ja už nemám veľmi čo urobiť. Nie, ešte jeden ťah je. Ešte jeden ťah, vy ste aký dobrý, že ste vydali. Áno, správne. Dáma bere E3. Beža bere E3. Koľko máme sekúnd? 12 a 15. Ja som si takto minula sekúnd? Áno, presne. Už máte málo sekúnd. Král D2. Sek G4. Král C3. Veža bere E2. Král C4. Neskončil čas. Bielý prehral na čas. Takže bolo to iba na čas.